Ďakujem za slovo, vážená pani podpredsedníčka Národnej rady, kolegyne, kolegovia, vážená pani spravodajkyňa, občania vážení. Nepochybne je v našej krajine veľa neporiadku. O tom vieme, často o tom hovoríme, omielame to, hľadáme riešenia a nachádzame ich pomerne ťažko. Čo horšie, tento neporiadok podporuje mnoho absencií zákonov, ktoré by mali povedať jasné slovo, akým spôsobom si predstavujeme správu tohto štátu. Napriek tomu, že zákonov hovoríme, že máme veľa a dokonca aj veľa ich tu prijímame, je to paradox, že napriek tomuto faktu zákony, ktoré by mali byť považované za základné kamene spravovania štátu a riadenia jeho rozhodovacích tokov, absentujú alebo navrhujú sa s tým, že nenachádzajú v sieti zákonnosti dostatočnú podporu. A je to naozaj neuveriteľné a je to veľmi zlé, lebo vďaka tomu sa potom opakujú mnohé javy, ktoré sa rôzne nazývajú, ale majú rovnakú spoločnú podstatu. Korupcia, zneužívanie funkcií a mnoho iných divných vecí, ktoré sú od týchto krízových javov odvádzané. Komu to vyhovuje? Ako je to možné, že táto krajina, napriek tomu, že má veľa orgánov štátu, do ktorých menuje svojich zástupcov, či sú to orgány so 100% účasťou alebo aj s nižšou, že nemáme stanovené jasné kritériá, ktoré hovoria o tom, kto a akým spôsobom sa môže o takúto funkciu uchádzať. Dôsledok? Už do takýchto funkcií v úvodzovkách sa potom uchádzajú kamoši ministrov alebo kamoši na nejakých stretnutiach, možno niekde pri poháriku alebo pri flinte alebo na nejakom veľtrhu. No nemohol by si a mohol by som. Áno, dôsledok je ten, že absentujúce výberové postupy prísne stanovené prinesú to, že kamoši kamošov, ktorí práve majú tú možnosť, sa dostávajú do vážnych funkcií, ktoré ovplyvňujú život na všetkých. Ako je to možné, že nemáme stále spôsob odmeňovania, ktorý je pevne stanovený pre ľudí, ktorí sa dostanú do týchto funkcií? Aký je dôsledok? Máme krátku pamäť, ale zlaté padáky sme mali ešte nezabudli. 150, 200 tisíc, alebo len 50? Tomu sa povie funkcia a najmä tomu sa povie odchod z funkcie. Sú to nehanebné veci a je zvláštne, že sme ich pripustili, rovnako ako je zvláštne, že sme sa s nimi nevysporiadali. A to je opäť dôsledok toho, že sme nestanovili akýsi základný kľúč, ktorý určite nemôže byť navždy fix, ale ktorý musí stanoviť nejaký algoritmus, nakoľko možno oceniť výkon ľudí, ktorí sú poverení zodpovednými funkciami. Ako je možné, že stále sme nestanovili otázku riešenia zodpovednosti ľudí, ktorí boli nominovaní a nedostali sa k tomu, aby bolo jasne povedané, že v prípade, ak dokázateľne sa dopustia takých aktov pri svojom rozhodovacom a riadiacom konaní, ktoré spôsobia škodu Slovenskej republike, škodu organizáciám Slovenskej republiky, teda škodu nám všetkým, že túto škodu budú musieť uhradiť, respektíve, že sú za jej vznik materiálne zodpovední. Aké bývajú dôsledky? No keď už náhodou nám prehrmí nejaký zásadný problém s tým, že je to neúnosné pre tých, ktorí menovali, tak sa potom stane, že takýchto ľudí v úvozovkách potrestáme napríklad odchodom do Bruselu alebo na iné miesto, kde ich tak trocha stratíme z očí. A toto sú dôsledky absencie zákona, ktorý tu tretíkrát predkladáme. S presvedčením, že opäť táto sieň ho nepríjme, to nie je žiadna novinka, ale s absolútnym presvedčením, že nová vláda, nový parlament ho predložia a schvália s tým, že teda keď už ten 6. marec 2016 sa nepodarí, pretože to by to muselo byť ešte v tomto volebnom období, takže to bude naozaj jeden z prvých právnych aktov
nového parlamentu, respektíve návrhov novej vlády, pretože takéto pravidlo potrebujeme všetci a tu vôbec netvrdím, že všetky také negatíva, ktoré sú spojené s absenciou tohto zákona, sú spojené len so Smerom. Naopak, 20 rokov, 25 rokov nikomu nechýba takýto zákon, ktorý jasne stanoví otázku, ako sa dostať do funkcie, ako byť za ňu odmeňovaný a ako zodpovedať za chyby. Teraz skúsim, a viete ešte možno taký dovetok, že ten neporiadok, ktorý nás tu vďaka tomuto zahlcuje a máme pocit niekedy, že je to až neprekonateľná bariéra zla, korupcie, lotrovín, ktoré naozaj nemajú nič spoločné s vedúcimi miestami, že toto je vec, ktorá má ďaleko siahle dôsledky. Nie len to, že prídeme o obrovské prostriedky a že prídeme k tomu, že niekoho odmeňujeme za jeho zlé činy odchodom do Bruselu, ale to, že si zaneprázdňujeme vnútorný život našej krajiny, že vytvárame atmosféru, ktorej ľudia prestávajú veriť v spravodlivosť a kde vzniká pocit, že nikto nemôže z tohto začarovaného kruhu vybočiť. Môže. Tento zákon, nevravím, že je geniálne, absolútne riešenie, ale je to riešenie, ktoré ponúka to, aby sme nemali v krajine neporiadok, aby bolo jasné, že keď niekto dostáva poverenie k zodpovednej funkcii, tak má k tomu aj veľkú výbavu, tá mu patrí, ale má k tomu primeranú zodpovednosť. Musí sa tam dostať spôsobom, aby sme tam dostali nie najlepších, ktorí v tej chvíli existujú kdesi mimo zemského priestoru, ale najlepších z tých, ktorí sú k dispozícii v danom reálnom území. A tá odbočka sa týka toho, že často hovoríme o migrantoch a o tom, ako nás zaplavujú teraz z priestorov východného a juhovýchodného areálu našej časti sveta. Viete, čo ma napadne v tejto súvislosti pomerne často? Pád Rímskej ríše. Aj tam okolo hraníc veľmi často sa obšmietali barbari, ktorí ohrozovali hranice Limes Romanum. Ale napokon Rímska ríša nezakapala na to, že by barbári prekročili tieto hranice a zničili. Ona zakapala na to, že vo svojom blahobite a vo svojej vyspelosti bola zahltená možno to, čo vtedy nenazývali korupcia, ale rozhodne to bol úpadok morálky, ktorý priniesol Rímskej ríše zánik. A nie barbári, ktorí sa tlačili z rôznych miest na ich hranice. Ja dávam do povedomia túto súvislosť, keď sa tak bojíme tých emigrantov a migrantov. Nevravím, že sú tam nie zreteľahodné fakty, ale ja vidím väčšie nebezpečenstvo v tom, že nás práve zadusí to, že prestaneme veriť spravodlivosť tejto krajiny a v to, že ju majú a môžu riadiť ľudia, ktorí podliehajú jasným pravidlám, ktoré stanovuje náš návrh zákona. O čom hovorí tento zákon? Hovorí o tom, že do funkcie sa môže uchádzať každý, kto splní isté základné kritériá, štandardné, nemusím ich všetky opakovať, ale jedno je tam zaujímavé. Je tam aj kritérium to, aby uchádzať o takúto funkciu v posledných 2 rokoch nebol členom žiadnej politickej strany. Diskriminácia? No áno, vlastne. Prečo by člen politickej strany sa nemohol uchádzať? No preto, aby sme jasne narušili to, čo tu 10 ročia funguje. Že ak si náš, tak si súci. A ak si nie náš, tak funkcii sa nedostaneš. Je to len jedno z pravidiel, ktoré zavádzame, ale je podľa mňa dôležité a výhrady diskriminácie, ktoré v tejto súvislosti môžu zaznieť, odmietam s tým, že doterajšia prax potvrdzuje, že sme vždy uplatnili stranícky kľúč, ktorý bol povýšený nad zásady odbornosti, morálky a výkonnosti, ktoré podľa mňa majú byť jediné určujúce vstupy pri týchto konaniach. Ďalšia vec, otázka samotného výberového aktu. Kto sa prihlásil? Ako sa prihlásil? Predložil dačo? A čo povedal na to výberovom konaní? A kto bol v tej komisii? Možno by sme mohli rozprávať o príkladoch, koľko komisí si tu už zriadili páni ministri na svoj obraz, ktoré, možno tak ako v tom hokejovom klube, proste úradníci, ktorí si povedali, Bože chráň, len aby sme šéfa nenazlostili, že mu vybereme niekoho iného. Koľkokrát sa to už udialo, že strach, servilnosť, podajnosť. Preto napríklad zavádzame aj inštitút, ktorý je technicky veľmi ľahko realizovateľný, priame internetové prenosy. Prečo by sa občania, pokiaľ majú to záujem, nemohli pozrieť, kto
akým spôsobom a s akými argumentami sa uchádza o takúto funkciu. Veľmi efektívne a veľmi transparentné riešenie. Tých podmienok, ktoré sú pre vstup, je tam viacero, ale považoval som si za dôležité vás nezaťažovať všetkými, lebo ich je tam veľa. Je to podrobne popísaný proces, ktorý má svoju, možno nie dokonalú formu, ale ktorý vytvára podmienky pre jasné stanovenie toho, čo sa očakáva od kandidáta a čo sa očakáva od výberovej komisie a čo sa očakáva od výsledku stretu kandidátov s výberovou komisiou. Ideál tu nevznikne, ale je potrebné, aby tu vznikol spôsob, ktorý dokáže vybrať s istou mierou rizika, ktoré tu bude vždy najsúcejšieho kandidáta a nie kamaráta, kde si od chodníčkov, kde sme si povedali, že toho svojho. To je k výberu, tá prvá dôležitá časť, prvá tretina tohto návrhu zákona. Potom je to otázka odmeňovania. No som spomenul tie dodnes neprekonané zlaté padáky, ktoré, je to neuveriteľné, že sme sa dopustili takého niečo, ale to je len ten vrchol ľadovca. Mnohokrát bývajú dávané odmeny neprimerané, dohadované a dohodované rôznym zákulisným spôsobom. Nevravím, že vždy nezaslúžené. Kto má vysokú funkciu, nech má vysoký plat. To nemá byť snaha rovnostárstva. Naopak, nech ten plat to vyjadruje. Ale nech je preto algoritmus. Veľmi presne v zákone popisujeme, čo je nárokovateľné, čo je základná zložka, čo je variabilná zložka, aké sú kritériá pre hodnotenie týchto pracovníkov a myslím si, že sú dostatočne voľné na to, aby vyjadrovali náročnosť funkcie a rozsah toho subjektu, ktorý táto funkcia, respektíve jej predstaviteľ, má riadiť a zaň zodpovedať. A ten vzorec je dokonca ako v prílohe. Tam doslova ponúkame spôsob, ktorý môže byť predmetom diskusie, ale jednoznačne aj uchádzačom, aj občanom, aj vybranému kandidátovi dopredu hovorí, s akou odmenou sa tu dá v tejto firme, v tomto inštitúte alebo v tejto organizácii štátu počítať. Takže vylučuje také veci ako, a to je osobitná kapitola, ako je odstupné. Žiadne odstupné. Nie, že 150 000 nebude žiadne. Je to proste funkcia na dobu konkrétnu a s jej odchodom z tejto funkcie končia aj platové náležitosti, ktoré náš návrh zákona určuje. Posledná vec je možno najdôležitejšia. Nie je to novinka ani z pohľadu tohto zákona, nie je to ani novinka z pohľadu viacerých kolegov a kolegyň, ktoré tu už prinášali túto myšlienku mnohokrát aj v iných súvislostiach. Je to otázka zodpovednosti. Zodpovednosti, ktorá musí ísť ruka v ruke s právomocami. Áno, ak sú tu veľké možnosti, ak sú tu veľké odmeny, ak sú tu veľké benefity, ak sú tu veľké kancelárie, aparáty a cesty po svete, to všetko patrí k tomu, pretože takáto funkcia vyžaduje, aby človek mal voľné ruky a nebol zväzovaný nejakými detailami. Ale na druhej strane, ak sa niekto dokázateľne, nie s tým, že to niekto ukáže prstom, ale dokázateľne spreneverí svojej funkcii, tak, že spôsobí organizácie, za ktorú zodpovedá škodu, tak žiadny Brusel, žiadne stratenie sa zo scény, žiadne zabudnutie či padákov, či CT-čiek alebo čoho, ale tvrdý, konkrétny materiálny postih. Materiálna zodpovednosť za dokázateľne zlé, zlomyselné a účelové nie riadenie, ale doriadenie organizácie, ktorá spadá pod takéhoto funkcionára. Myslím, že viacerí kolegovia to už častejšie zdôraznili aj kolegyne. Je to jeden z bodov, keby už nie aj celý zákon v tomto znení, ale je to jeden bod, ktorý táto krajina súrne potrebuje. A všetky výhrady odmietame, pretože sú to postavené výhrady na vode a sú to výhrady postavené z akejsi divnej skúsenosti, že ktože by sa už ujal funkcie, keď by mu hrozilo, že bude musieť miliónové švindle potom napokon zaplatiť, alebo že dokonca, keď ich nestihne zaplatiť, že sa stanú predmetom možno ešte dedičského konania po ňom. No kto? Každý človek, ktorý má statočné a čisté myslenie a ktorý chce robiť funkciu s najlepším úmyslom,
bude v takejto doložke vidieť vlastne poisku voči tomu, aby mu nik nemohol prísť povedať, no máš funkciu, ale vieš čo, my teraz potrebujeme, aby si urobil takýto krok. Neboj sa, postaráme sa o teba, veď vieš. Nie. Odpoveď takého človeka bude, čítam zákon, pán šéf, politický predstaviteľ. A v tom zákone sa hovorí, že v prípade, že mi bude dokázaná škoda, bude musieť zaplatiť túto škodu. K tomu ma nenúďte. Takže opakovane tu zdôrazňujeme, že je to nie moment, ktorý by mal ohrozovať vôbec, že by nám niekto nemal záujem o takéto funkcie. Je to moment, ktorý všetkým čestným ľuďom dáva základný priestor preto, aby sa s takouto funkciou mohli spojiť, ujať sa jej bez toho, aby to existovalo riziko akýchsi divných, neformálnych, zákulisných ťahov, ktoré žiaľ pre funkcie bývajú dosť časté, čoho sme tu svedkami. To je možno to, čo som chcel vo svojej rozpráve, ktorá nemá byť dlhá, lebo sa tu už k tejto téme sme sa vracali zdôrazniť. Áno, všetko. Neostáva nič iné, ak to myslíme s touto krajinou poctivo, ak to myslíme dobre so všetkými, ktorých chceme, aby sa ujali dôležitých funkcií, aby ich vykonávali zodpovedne, aby mali na to dostatočný priestor. No naozaj neostáva nič iné, ako buď v tejto alebo nejakej veľmi podobnej modifikácii takýto zákon schváliť. Zákon, ktorý prospeje celej krajine a ktorý prospeje všetkým, ktorí to myslia so Slovenskom dobre. A takých by malo byť v tejto miestnosti 150. Pevne verím, že to tak aj je. Ďakujem.